Vesmír je tajomný, nekonečný, stále neprebádaný, očami detí však veľmi inšpiratívny. O čo menej o ňom deti vedia, o to viac si ho vykresľujú v predstavách. Vidím v ňom planéty, slnko, hviezdy. Slnko ne, už vidím hviezdy, sú hviezdy a mesiac. Ja tam vidím, že by tam boli mimozemšťania. Ja tam vidím planetu, hviezdy, slnko a Mars. Marec nie je len mesiacom knihy, ale aj astronómie a Záhorské osvetové stredisko v útorok 14. marca vyhlásilo výsledky už 32. ročníka výtvarnej súťaže Vesmír očami detí. O tom, že je táto téma pre deti mimoriadne príťažlivá, svedčilo 375 prác a súterénne priestory osvetového strediska nestačili na taký nápor detských výkresov. Do súťaže sa zapojilo 19 materských, 25 základných a 4 základné umelecké školy z okresov Senica a Skalica. Vyhlásenie výsledkov prišli spríjemniť Šašo, Fifo a Vierka s ich vesmírnym programom. A vieš o tom, že sa nám stratila Fifo? Áno. Stratila sa niekde hviezda a aj keď sa to vedcom... Záujem o astronómiu prostredníctvom výtvarného umenia ocenil i vedúci astronomického krúžku v Sobotišti Svetozár Štefeček. Výstavu si môžete pozrieť v pracovných dňoch do 11. apríla a ocenené práce po skončení výstavy poputujú do krajského kola do Hurbanova.